Vy každopádně, pro vás to samozřejmě není zdaleka první titul, naopak, vy jste už slavila úspěchy například i v Ružomberoku. Kterého z těch titulů si ceníte nejvíce? Dostávam túto otázku často, ale jednoducho každý jeden z nich bol úžasný. Tri boli také, že boli, alebo štyri vlastne, že boli prekvapujúce, že sme boli za outsiderov. To bol hneď prvý s Ružomberkom, to nikto nepredpokladal, že budeme my, tí víťazní. Bolo to v Brne, bolo to blízko Slovenska, tam sme mali divákov, plnú halu. Takže úžasná atmosféra. Áno. Druhý bol doma v Ružomberku, dve predĺženia a nakoniec ten domáci, teda my sme vyhrali. To bolo, myslím si, že jeden z najdramatickejších finále, aké v Eurolíge bolo. Keď som bola v Moskve, tak... Tam taky dva se Spartakem. Áno, ale prvý tiež sme boli tak, že sme vyhrali, ale s tímom, s ktorým sme vlastne bojovali o ten titul, to bolo CSKA Moskva, sme počas sezóny prehrávali o 20-30 bodov. A prišla Euroliga a my sme ich tam porazili a vyhrali sme celú súťaž. Zase prekvapenie. Vy vždycky umíte naladit ten tým na ty nejklíčovější zápasy. Jak to děláte? Snažím sa o to, aby nemali z toho stres, aby to brali tak, že áno, chceme vyhrať, ale je to zápas Eurolígy. Nevšímajte si, že je to finále. To je moje kredo stále. Neviem, či to tie hráčky tak cítia, alebo necítia, ale to chcenie tam musí byť samozrejme. No ale ono se to lehce řekne, nepřistupujte k tomu, běžte tam hrát jako normální zápas, no ale když je to finále Euroligy, tak ten stres logicky se tam musí kumulovat daleko víc, než někde v rámci české nejvyšší soutěže třeba. Musíte mať obrovské sebavedomie na to, aby sa to podarilo. A ten stres potom je jednoduchšie zvládať a samozrejme natrénované. Keď máte natrénované a príde stres, ale máte za sebou nejaké výsledky, tak sa to dá. Ja si myslím, že ten posledný si tie hráčky strašne zaslúžili. Pretože za posledné roky vždycky sme boli tak, ako sme túžili to vyhrať a vždycky sa niečo stalo pred tým záverečným turnajom. Zranila sa jedna, dve kľúčové hráčky, alebo prišiel COVID a podobné veci a nikdy sa nám to nepodarilo. Teraz áno, stalo sa to, že sa nám zranili kľúčové hráčky, ale už to bolo dlhšia doba a tie ďalšie boli pripravené, aby za ne zaskočili. Takže adekvátní náhrada. Áno, adekvátna náhrada, ale za to úsilie, že za tie posledné roky fakt si to ten tým zaslúžil.